chod s tým do keľu, poď si dať pivo. Sme prešli 50 metrov. Neponáhlam, vlastne ja sa vlastne neponáhlam. Ponáhal som sa z roboty a domov som sa až tak strašne neponáhlam. Ťapky, vieš, rum, vodka, borovička. Dáte borovičku, nie? Ťapku. Mesiarny, no. Nič, no. Samo, môže komodre potom. Samo si dá, hej. Hodinu a pol. Hodinu a pol. Pozor, deti idú. Pol druhá litra vody. Niečo sa ti? Že sa ti podarí tie prachy na to nahrábať. To, kým si to ty spatentuješ, tak už to niekto iný má vyvinúť. Môže sa stáť, no. To je fantastický návrh. To je najlepší. Zum Riesenqualität ist das beste Rezept. Ja. Môžeš ešte raz túto myšlienku zopakovať? Že je čas odísť. Niečo múdre. Ha. Tak chlapci, pri príležitosti dobitia vrcholu Klokoč a pri príležitosti navlečenia Petrových teplých spodkov by som vám chcel dnes poskytnúť základné štatistické údaje o našom športovom výkone. Takže prešli sme, aspoň podľa mojej navigácie, 23,9 km poličko od dom. A nie je to od domu, je to od pezinskej baby, ale tak je to dosť. Ostrí ti to? Dobre, idem čítať ďalej. Trvalo nám to chôdzou 6 hodín 7 minút, čo znamená 3,9 km za hodinu. To je čistý čas chodenia. Chôdze. Hej? Dobre. A na trase sme 10 hodín a 2 minúty. Pričom sme nastúpali a už po zohľadení tých 80 metrov, čo sme tam nemali zapnuté počítanie, nastúpali sme 1296. A ty si umelec. Ty, tvoj život s tabakom. Teraz dúfam, že dáš ruku do ohňa a budeš zohrievať ten tabak. Čo je na tom smiešné? Si žiadna sranda. No. Vás nechá dvoch samých. Marek. Ja relaxujem, konečne. Nikam nepôjdem, ani bohovi. Živá voda. Som ťa nestihol nafilmovať, jak si jedol. Pomlaskať. Čo to? To si prelial? Jasné. Tá fľaška je dobrá. Ale aj ten tvár, jak má. Počuj, kde si tú fľašku vynašiel? Dobrá, to mi pripomína tie rumúnske, vieš? Palinka, to je Bihor. Povedz mi, ako to vystrihnem teraz v tom videu. Ako to vystrihneš? Mhm. Ty si radšej nájsť, lebo to už akože úplne štrafí. Čo, vyzujeme sa? Ja to mám zachovaný. Ako
to bolo? Dunaj sa vlieva do Čierneho mora? Teraz? Teraz. Dunaj sa vlieva do Čierneho konia. To ti môžem zapouzovať? Vonku prší, pivo je tu, no, zostávame. Tam sú horavskí turisti. Horavskí turisti. Púšťa! Toto je jak ono, je z Tarantína, vieš, a oceknutý maliček. Au! No, nehorí to, čo za psi. Skúter. Nie, ten samý. Nie, ale to musíš čuť, Peťo. No, to čo za psi. To je jak Peťo, on je Peťo horák. On bude horeť. No, no, vidíš? No. Marek, ideš. Varšan Malinovský. No, to je také plamienie. Horí ti telefon. Musíš ísť oveľa ďalej. Teraz odzoomovávam nohami. Samová poloha, kde je možné sa kompletovať. Ideme na námestie. Ideme na námestie, 3/4 hodina po rovinke. Prečo na námestie? No lebo tam to bolo značené. Nepôjdeme na miesto, ktoré nie je značené. Tu už si v civilizácii samo.